Do dejiska prestížneho motocyklového podujatia Rally Dakar už odcestoval aj druhý slovenský zástupca. Štefan Svitko si pripíše už svoju 6. účasť. Určite by rád minimálne zopakoval 5. miesto z roku 2012. Každý rok sa dobre pripravím, tento rok som tiež dobre pripravený, ale nie je to len o tom. Ide tam aj o kupu šťastia, takže dúfam, že tento rok budeme mať trošku viac a podarí sa mi ten môj vytúžený výsledok. Svitkovi by mal k dobrému výsledku pomôcť aj nový motocykel KTM Rally Replika 450. S touto novou motorkou sú určite väčšie šance na ten výsledok. Premiéru na Dakare si okrem nového stroja odbije aj technicko-logistický tím Zlatko Novosad Martin Kubačka. Budeme si rozumieť, takže to je na Dakare dosť dôležité. A nechýbajú ani talizmany. Mamka mi každý rok mi pribalí aj s mojou manželkou nejakého anielika. Tentokrát mi mamka vlastnoručne vyrobila a ušila a od mojej manželky mám podkovu pre šťastie.